Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítajte v rybárskej televízii. Pred dvomi týždňami sme s Erikom Zbiňovským absolvovali výpravu na vodnú nádrž Domaša. Ako sa nám darilo, ste videli sami, no a dnes sa tam vrátime. No ale budeme sa zaoberať podrobnejšie rybolovnou technikou trhačka. Takže Erik Zbiňovský a trhačka. Tak tie sumce budeme loviť na trhačku. Tá trhačka pozostáva v našom prípade z ťažkého závažia, ktoré je na tých 500 metrov aj 30 kg ťažké, z veľkej nafúknutej lopty, ktorá je vo vreci. Tá je prichytená práve o to závaže hrubšou šnúrou, špagátom na tie väčšie vzdialenosti. Ale v podstate na každý jeden prúd ja tenšie trhacie silony ako 55 nepoužívam pri takomto spôsobe lovu. Všade máme plavakovú montáž. Kde sa dalo, sme využili aj to, že máme na vode poraz, čiže nedávali sme bojky, ale ten systém sme vyviazali o vyrastené vrby nad vodou. Používame 400 gramové olova, 400 gramové plaváky, montáž podľa nového zákona. Ten zákon trošku pozabudol na sumčiarov, lebo ja v tom nevidím absolútne žiadnu logiku, aby 15 cm nástraha bola opatrená troma trojháčikmi, čiže výrobcovi je jasné, že 15 cm dlhá nástraha potrebuje tri trojháky, aby človek pri zábere tú rybu sekol, a my tu používame 30 cm povedzme dlhé nástrahové ryby a tu ma obmedzuje zákon dvoma trojhákmi. My samozrejme zákon dodržiavame, čiže používame dva trojháky. Ako nástrahové ryby používame hlavne karasy. Karas nie je až ten taký top, čo sa týka nástrahovej rybky, ale tu na Domaši počudovanie funguje veľmi dobre a jeho veľkou výhodou je, že veľmi veľa vydrží, čiže pri prechovávaní nie je s ním až taký problém ako s inými druhmi ryb, hlavne pleskáčom, jalcom, ktorí sú na prechovanie veľmi chulostivé. Teraz si ukážeme, akým spôsobom sa prichycuje ten trhací silón na hlavnú šnúru a akým spôsobom robíme tie montáže jednotlivé. To je podstatné, lebo veľmi veľa ľudí tam vymýšľa rôzne komplikované systémy. Ja tu to riešim takým jednoduchým spôsobom, čiže na to sa môžeme teraz pozrieť. Teraz si ukážeme, akým spôsobom vyvezujeme trhací silón o vytiahnutú bojkovú montáž, čiže na hlavnú šnúru, tesne nad záražkou na plavák, kde si nastavíme ponor, dáme záražku na plavák a záleží od vzdialenosti, ale taká štandardná univerzálna dĺžka nejakých 20 cm od koncovej záražky, ktorá vymedzuje hĺbku ryby. Spravíme jednoduchý taký falošný kúzelnický úzol, sa to volá. Čiže to úzol, ktorý vlastne úzol nie je. Spravíme si to takto, že by sme videli, že naozaj úzol to nie je. Čiže jednoducho za pár sekúnd to máme pripravené. A do toho vyviažeme za opäť jednoduchým úzlom silón. Hrúbka silónu závisí od vzdialenosti, na ktorú ryby chytáme. My tu chytáme na vzdialenosť 300 až 500 metrov, čiže ako trhací silón používame 55. Už 45 silón na tých 500 metrov by bol problém dopnúť tú celú zostavu. Ten silón by sa trhal, čiže 55 je vyskúšaná, že to funguje. Dokáže to otrhnúť aj ryba, aj keď sa nám stalo, že také 20-kilové sumce niekedy ostali vysieť. Ale proste tá 55 je naozaj záruka, že nebudem musieť chodiť pri španovaní riešiť otrhnutú montáž. Čiže tento jednoduchý kúzelnický úzol, prevlečieme silón a jednoduchý 7 ovinov zhruba. Dáme to dovnútra a zatiahneme.
Tak. Celá monta sa napne. Čo to dotiahne. Výhoda toho je aj tá, že v prípade odtrhnutia a záberu, tak tu nemáme žiadny uzol, čiže tá sila tej šnúry, nosnú šnúry sa neoslabuje a vlastne šnúra reže silom, čiže tým pádom nebudeme mať oslabenú montáž, nemáme tu žiadne kovové súčasti, ktoré potom by mohli poškodiť očka pri sťahovaní, pri zdolávaní. Čiže takto v úplnej jednoduchosti za pár sekúnd máme zhotovenú celú montáž na trhací silo na bojku. Keďže pri love sumcov budeme používať takú štandardnú montáž povolenú s dvoma trojhákmi, tak teraz si ukážeme, akým spôsobom sa jednoducho vyrába takáto montáž a akým spôsobom si potom môžeme aj vlastne nastaviť vzdialenosť tých trojháčikov podľa toho, aké nástrojové ryby sa nám podarí chytiť. Teraz si ukážeme, akým spôsobom jednoducho zostavíme náväzec. Použili sme náväzcovú šnúru s nosnosťou 135 kg, 1,3 mm priemer. Na Slovensku momentálne máme povolené dva trojháčiky, čiže máme pripravené dva trojháčiky. Veľkosť tých trojháčikov je na takú stredne veľkú rybu, na tých 25 cm, 20-25 cm plus minus. Zhruba meter šnúry. Čiže prevlečieme cez očko háčika. Nastavíme si vzdialenosť orientačne v polovičke. Ten spodný háčik, aby bol dostatočne vzdialenosti od obratlíka, aby sme nemali rybu veľmi blízko olova, lebo keď je olovo veľmi blízko, tak tie zábery potom neprichádzajú, sumec registruje kov, čiže tá olovená záťaž, ak je blízko, tak tie zábery nie sú také časté. Čiže máme to pripravené. Takým jednoduchým otočením, 4 otočky, vložíme to do očka. A vzdialenosť tých dvoch trojhákov závisí vlastne od veľkosti ryby, ktorú chceme používať. Čiže na nejakú takú 25-30 cm rybu nám stačí nejakých 20 cm. Tu tých hovinov môžeme dať viacej, lebo tento háčik drží celú montáž. Väčšinou aj na tom spodnom háčiku býva chytená ryba. Čiže kľudne aj viac. Utiahneme. Jednoduchá slučka. No ešte, ak chceme meniť montáže alebo dávať dole počas rybolovu, tak je lepšie spraviť tú slučku dlhšiu, aby nám prešli cez slučku háky. A zase len jednoduché obtočenie. Takto vyzerá celá montáž. Toto môžeme skrátiť. Alebo keď si pripravíme tie návesce a zistíme, že máme väčšie ryby, tak ten uzol nemusíme sťahovať, vyberieme vonku. Zväčšíme vzdialenosť. Opäť realizujeme to isté. A nemáme problém zopnúť aj 50 cm rybu, čiže toto, ak chceme mať nejakú takú pohyblivú dĺžku, aby sme si mohli regulovať vzdialenosť od háčikov, tak ten spodný uzol nedotiahneme, ale takto si to pripravíme. A tým pádom môžeme regulovať, či to chceme nať na menšiu alebo väčšiu rybu, čiže takto vyzerá celá montáž. Thank you.
Najlacnejšia zavážacia loďka Bytliner. Dosah až 500 metrov. Ovládanie z jednej ruky. Spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto. Pozor, predaj aj zvýhodnené sety. Loďka plus sonar. Niekto vyvezie trhačku, sadne si a čaká. Erik to ešte trošku okorení tým, že si okolo bojok zakrmí. A teraz vám povie ako. Tu by som spomenul ešte pri tom našom prvom tohtoročnom love sumcov takú vychytávku, ktorú používame už dlhšie a osvedčila sa nám. My každý vyvezený prúd nastavíme, zostrojíme. A po jeho úplnej príprave používame takúto vyvážaciu loďku. Teraz sme to skúsili prvýkrát k plaváku tesne pod rybu, keďže chytáme v plytkej vode, tá ryba je niekoľko desiatok centimetrov nad dnom, tak krmíme s smradľavými peletami, používame pečeňové alebo halibut, veľké pelety, predipované ešte, ak sa dá. Čiže predtým sme to robili pracne, museli sme loďou sa presunúť ku každej bojke, k plaváku a zakrmiť. Teraz sme prvýkrát využili už aj vyvážaciu loďku Prizmu 6. Veľká výhoda pri krmení, keďže krmíme priamo nad nástrahové ryby, je to, že táto loďka má GPS v sebe zabudované, kde sme si uložili pozície plavákov s presnosťou plus minus 1 meter. Sme si označili jednotlivé lovné miesta, kde sme mali vyvezené ryby. A keďže to má dva zásobníky, tak v podstate na jedno vyvezenie sme si dokázali zakrmiť podnastražené ryby sumcovými peletami. Veľmi nám to pomohlo, v podstate na 5 vyvážok sme mali zakrmené celý lovný priestor, čiže ďalšia taká vychytávka pri love sumcov, ktorá nám dokáže pomôcť ušetriť čas aj v podstate silu a námahu a jednoduchým naprogramovaním bodov. Sme si takýmto spôsobom veľmi skrátili čas prípravy toho samotného lovu sumcov. To je na dnes všetko. Ja dúfam, že Erikove rady vám pomôžu k tomu, aby ste ulovili nejakú kapitálnu rybu. Ak je to tak, dajte nám like. No a na dnes sa lúčim. Majte sa dobre. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.